Po týždni vás pri obrazovkách vítam opäť. Začneme výsledkom posledného finálového stretnutia o tretie miesto amatérskej hokejbalovej ligy. Amatérska hokejbalová liga odohrala cez víkend posledné finálové stretnutie o tretie miesto. Bulldozeri versus Hecnuté Pecky skončili výsledkom 4-14. Hecnuté Pecky tým pádom obsadili tretiu priečku tejto sezóny. O víťazovi sa rozhodne už túto sobotu 3. decembra o 12. hodine. Stolný tenis v Rožňave odohral v piatok stretnutie 4. ligy s mužstvom Krompachy. V zápase naši zvíťazili 10-8. V nedeľu to bolo stretnutie 3. ligy proti mužstvu zo Spiskej Novej Vsi. V tomto dueli Rožňavčania presvedčivo zvíťazili 13-5. V sobotu 26. novembra v Mestskej športovej hale odohrali naše mladšie žiačky dve stretnutia 3. kola proti súperovi Young Angels 2004 Košice. V prvom, ktorý skončil výsledkom 17-89, najviac skórovala Onda Rišinová, ktorá dala 6 bodov. No v ďalšom stretnutí najviac bodov zaznamenali Onda Rišinová a Anderová po 2 body a výsledok tohto duelu bol 5-86. Nedeľnejšie zápasy mladších žiakov proti Kežmarku domáceho diváka potešili o čosi viac. Naši chlapci vyhrali obe stretnutia. Prvé 74-24 a druhé 76-31. Najčastejšie skóroval Bartoš. Ďalšie stretnutia basketbalisti odohrajú v sobotu 3. decembra o 18. hodine kategória mužov a v nedeľu 4. decembra žiačky o 9. a 12. hodine a žiaci o 10.30 a 13.30. Držíme im palce. Basketbalovými výsledkami žiackých kategórií sa s vami pre tento týždeň lúčim. Za pozornosť vám ďakujem a pri obrazovkách sa vidíme aj o týždeň. Dovidenia.